Už od minulého roku v podstate všetky mesta a obce ťaží situácia peňazí, teda samozrejme zdražovania, hlavne energie a tak ďalej. A pretrváva to a myslím, že to možno ešte aj bude horšie tento rok. Preto teda moja logická otázka na začiatok, v akej kondícii je obec Hodruša Hámre, myslím po tej finančnej stránke. Ste na tom relatívne dobre ešte, alebo už, ako sa hovorí, meliete z posledného? Zatiaľ sme na tom dobre, aj po minulé roky sme boli dobre, takisto ako udáva vlastne tá nezávislá spoločnosť Ineco. Máme rating 5,1 zo 6 dielne nejakej stupnice, takže to je tzv. Výborný stav, lenže samozrejme ako každú obec aj nás začína kváriť táto energetická kríza, pretože na všetkých sa myslí, len na obce sú tie posledné, ktoré sa riešia. A takisto nám teraz v týchto dňoch prichádzajú zálohové faktúry, ktoré sú niekde o 100, niekde o 200% vyššie, ako vlastne boli po minulé roky. A tým pádom neviem povedať momentálne, že akým spôsobom, alebo vieme, akým spôsobom šetríme náš každých polia, kde sa dá. A vlastne zatiaľ obec je v dobrej kondícii, čo sa týka tohto. Hej, no to bola vlastne aj moja ďalšia otázka, teda, že či ste už pristúpili k nejakému riešeniu a šetreniu, alebo teda plánujete ešte na niečom, na niekom ušetriť? Vlastne my sme už začali šetriť od minulého roku a vlastne ukazujú nám to aj tie vyúčtovacie faktúry, ktoré nám momentálne chodia, že prakticky na všetkých odberných miestach sme ušetrili. Mhm. Tak my sme nečakali, až kým príde takáto kríza, a začali sme šetriť s tým, napríklad v materskej škôlke sme vymenili rôzne svietidlá za úsporné ledkové a takisto sa snažíme to robiť aj v iných budovách, ktorých postupne vymieňame tieto svietidlá a prakticky sme ušporili. Lenže, ako som už aj povedal, nerátali sme až s takýmto skokom a pokiaľ by vláda vlastne to slovo, ktoré dala, dodržala, tak relatívne by bolo v poriadku, lenže verím až tedy, keď to budeme mať na papieri, alebo prídu nové zálohové platby alebo rozpis platieb a až potom, lebo to nie je len elektrika, ale takisto je to aj plyn. A tým sa naväzujú aj ďalšie veci, ktoré sú na to viazané a tým pádom musíme šetriť aj na iných veciach. Uh-huh. No toto pravdepodobne bola elektrika. Darí sa vám, alebo podarilo sa vám ušetriť niečo aj na plyne? Predpokladám, že veľmi nie. Nahráva možno teplá zima do karát, že teda asi ste až toľko. Samozrejme, že nahráva teplá zima, no len tí žráči, ktorí sme mali veľkých, ako bolo športový dom, alebo niektoré kluby dôchodcov, ako Banskej Odruši a niektoré požiarné zbrojnice, takže v rámci projektov sme ich zateplili a vymenili okná a tým pádom sme aj ušetrili nemalé finančné prostriedky, čo sa týka aj plynu. Len tie zálohové platby, takisto ako elektriky, nám enormne stúpli a sme v jednaní so slovenskými plynárňami o nové platby, pretože tá cena je úplne diametrálna iná, ako sa obchoduje na burzách a ako vlastne nás zazmluvnili. Mm-hmm. No, tu prichádzajú na rad aj rôzne projekty. Neviem, či a čo ešte ste mali rozpracované. A hlavne to, čo idete, alebo chceli ste, narážam na SOS-ku a podobné záležitosti, že či tam dochádza, alebo dojde k nejakému kráteniu, alebo úplne zastaveniu týchto projektov. Čo sa týka domov a dôchodcov, tam sme vlastne už podpísali zmluvu so Štátnym fondom rozvoja bývania o prístavbe alebo dostavbe domov a dôchodcov a tam vlastne my nemôžeme tento projekt ako taký pozastaviť z dôvodov prostých, pretože fungujeme na výnimke, čo sa týka hygieny.
nakoľko podlahové plochy na obyvateľia, jedného obyvateľa alebo klienta máme o 50 cm nižšie, ako predpisuje norma, takže fungujeme na forme výnimky, čo sa týka hygieny. A vlastne musíme vlastne z týchto dôvodov aj tú prístavbu urobiť. A v najbližších, najbližších mesiacoch by sa mala, keď ako počasie dovolí, začať aj výstavba. Uh-huh. A iné ste nemali nič rozpracované v obci? Máme niektoré rozpracované, ako sú napríklad detské ihrisko, ale tie peniaze už sú vlastne prakticky na účte obce. Uh-huh. A takisto čakáme na lepšie počasie, ale projekty do nových, ktorých by bolo teoreticky dosť veľké finančné krytie aj zo strany obce, zatiaľ momentálne, pokiaľ nevyriešime túto situáciu s elektrikou a plynom, nemôžeme sa púšťať, pretože by sme nemali na spolufinancovanie. Uh-huh. A tak isto je postavený rozpočet, aj keď mnohé obce išli na provizórium, pretože stále nebolo zjavné výnos daní, aký bude a ako budú financované obce. A takisto to, čo z médií často počúvame, krátenie pre obce je dosť veľké a to postihne nielen všetky, ale to prakticky aj našu obec. Mm-hmm. No to, čo bude asi najviac z tohoto rozhovoru nášho teraz zaujímať ľudí, hlavne teda občanov, je otázka daní a zvyšovania rôznych teda poplatkov a tak ďalej. Pristupujete tento rok, alebo inak budú platiť viac ľudia vo vašej obci? K dane vlastne sa rieši a nevedeli sme ešte, aj keď sme tušili, že, ale netušili sme, nevedeli sme, v akej výške pôjdu tie energie hore, takže dane ako také sme nezvyšovali, pretože sa to robí prakticky pri tvorbe rozpočtu, takisto sa buď zvyšujú alebo znižujú všeobecným záväzným nariadením dane, ale pre tento rok sme nezvyšovali, čo nevrátim, že pre budúci rok nebude potrebné. Zvyšovali sme a zrejme takisto ako aj ostatné mesta poplatok za komunálny odpad, tam je zvýšené o 5 eur a ostatné dane neboli zatiaľ zvýšené. Uh-huh. Plánujete ušetriť aj na niečom inom, na rôznych, teraz narážam na rôzne služby a príspevky športu, kultúry alebo knižnici, malé obecné služby a tak ďalej. Budete možno aj prepúšťať alebo zatvárať tieto v úvodzovkách inštitúcie? Malé obecné služby ako také neplánujeme nejako obmedziť z toho dôvodu, že lebo to funguje na princípe aktivačných prác. Tým pádom my zatiaľ máme tých pracovníkov, koľko máme, s tou silou, akou máme. Takže momentálne na tomto poli nemienime šetriť, skôr sa bude šetriť na kultúrnych podujatiach, kde už nebudú také trošku, ako bývali ľudia zvyknutí, honosnejšie, že sem prišli nejaké kapely. Zrejme to poriešime vlastnými nejakými silami a tam dosť ušetríme. A vlastne tie športovo, čo býva cez leto, tie športové kultúrne akcie, viac menej, keď býva nohybalový turnaj, volejbalový turnaj, sú hradené vlastne z tých prostriedkov, ktoré vlastne sú ako štartovné pre tých súťažiacich. Takže tam veľmi ani nemáme ako usporiť, ale samozrejme, že na tomto poli sa budeme uskromňovať a takisto je možné, že knižnice ako také, že nebudú otvorené dva dni v týždni, bude v jednom týždni ako bývalo. A čo šetríme, teraz je momentálne bola využívaná telocvičňa Banskej Hodruši a to sme už vlastne pred zimou ju zazimovali, ako sa hovorí. A síce nás to tiež niečo stalo, ale predsa lacnejšie ako vykurovať ju, takže túto zimu bohužiaľ, čo mňa osobne mrzí, nie je v prevádzke, ale môžu využívať tí, ktorí chodili do tej telocvične základnej školy. Je napustená vlastne nemrznúcou zmesou celý systém, aby sme si nespravili ešte väčšiu škodu. A túto zimu je mimo prevádzky telocvične v Banskej Odruši. A vyslovene teda prepúšťanie nejakých z nejakého oddelenia, alebo myslím vyslovene na úrade, alebo niečo podobné? Momentálne neprichádza do úvahy, lebo my ako taký máme vlastne podzamestnanosť, nie že prezamestnanosť. Mm-hmm.
ale nechystáme sa ani prepúšťať, ani priberať zatiaľ nejakých zamestnancov. Momentálne to ani nie je technicky možné, pretože, ako som už povedal, že máme skôr podzamestnanosť ako predzamestnanosť. Nemal byť kto robiť tú agendu. Tú agendu, čo sa týka obecného úradu, čo sa týka základnej školy, určite nie, pretože je to vlastne presne tak, ako má byť. A sú tam zamestnaní aj ľudia cez rôzne projekty. Takisto máme zamestnaných ľudí na rôzne projekty v materskej škôlke, takzvaný projekt PRIM, a takisto máme aj na obecnom, ako sociálne pracovničky sú zamestnané cez projekt, a tie vlastne mzdy nehradí obec, ale idú cez Ministerstvo práce a sociálnych vecí, takže tie pracovničky sú zamestnané prostredníctvom projektov a vlastne my ani nebudeme riešiť tieto zatiaľ momentálne veci. Je možné, čo máme avízo, že tieto projekty niektoré budú končiť a tým pádom bohužiaľ nebudeme môcť pokračovať, lebo z vlastných zdrojov by sme na to financie nemali. Pondelok, teda 30. myslím, a teraz ani neviem, kto to vyhlásil, či z MOST, dá sa povedať takú protestnú akciu, zhasnutie teda verejného osvetlenia, už či teda na chvíľku, alebo teda už ako sa asi obec mesto rozhodne. Zapojili ste sa aj vy do tejto protestnej akcii? Samozrejme, zapojili sme sa. A vlastne, kde sa dalo, tam sme pozasínali, pretože treba si uvedomiť, že my nemáme jeden vypínač na tie svetlá, ktoré sú, pretože máme 11 km a 40 km vlastných ciest, ktoré prakticky osvetľujeme. A súčasne sme sa snažili vypnúť všetky tieto lokality, kde na tú pol hodinu, z dôvodu toho vyhlásil to ZMOS, z toho dôvodu, že ako som na začiatku povedal, myslí sa na obyvateľov, myslí sa na podnikateľov, ale obecné obce a mesta sú na tom poslednom nejakom rebríčku, pre, čo sa týka vlády, aj keď obce, keď bol problém, či to bolo testovanie, očkovanie, alebo tieto veci, vždy vytrhol trn petej, vlastne vláde, poslancom a vláde a obce sú vždy posledné a nás to kvári. A vlastne z týchto dôvodov aj my sme sa zapojili do tej akcie a z môjho pohľadu by bolo asi trošku viac pritvrdiť ako len zasínaním svete, lebo suplujeme tento štát nie len na týchto poliach, ale na mnohých iných poliach, ktoré štát zabúda. Viete, je jednoduché schváliť niekomu 500 eur, ako to bolo minulý rok, 500 eurový príspevok, ale zaplatili to v konečnom dôsledku obce, pretože vláda alebo parlament, alebo vláda nám na to nedala žiadne finančné prostriedky a my sme to nemali v rozpočtoch, my sme to museli nejako sanovať za vládu. A ľahko je slúbiť za niekoho niečo a potom... Zaplať to ty. Zaplať to ty a my to potom niekde musíme ubrať. To je ako doma. Niečo máte a môžete si dovoliť a vyskakovať len do takej úrovni, na čo máte. Ale keď vám niekto povie, jasné, že aj doma sa vám niečo pokazí a takisto aj v obci sa niečo pokazí, keď a treba to sanovať. Ale nie takýmto spôsobom, že vláda niečo slúbi ľuďom, ale vtedy sú oni pekní, my sme to dali, ale z cudzej peňaženky. Áno, a v konečnom dôsledku si to odnesú tí poslední, to sú tí občania, alebo však tí? V konečnom dôsledku to tak či tak zaplatia občania, čo ja vnímam trošku aj kriticky, aj s tým sanovaním nejakým tej energie, pretože musí to v konečnom dôsledku niekto zaplatiť a zaplatia to zase len ľudia a budú sa skladať na to dlhé generácie. Veď práve. No tak myslím, že táto protestná akcia nebola posledná, že to je v podstate len začiatok miesta a obcí a dúfajme, že si vás čo najskôr, teda myslím, tí hore všimnú. No to dúfam aj ja, pretože na poslednej sekcii, v ktorej som v ZMOSE, čo sa týka turistického ruchu a inovácií obcí,
tak vlastne tam sa stretávame starostovia a primátori z celého Slovenska a tam sme si vlastne dohodli nejaké postupy, kde vlastne ZMOS zbiera od svojich členov zo ZMOSu faktúry, aby vedel vlastne aj na poli veľkej nejakej diskusie s vládou argumentovať, že nie je pravda to, čo sa v médiách rozpráva. Faktúry alebo respektívne zálohové faktúry nám chodia v plnej výške, nie sú obmedzené tak, ako nám je prezentované alebo deklarované v televízii a sú tam nie 199 alebo 99 eurové za megawatt hodinu, ale sú tam 400 až 500. Mm-hmm. Takže je to nepomer k tomu, čo je deklarované v médiách. Mm-hmm. Tak dúfajme, že to je stav dočasný, že sa to ozaj teda vyrieši. A ja pre túto chvíľu teda ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem pekne.